anjel prijatia. Daj si ruky na svoje srdce a pomaly dýchaj. Pomaly, pomaličky. Tak, ako pomaly padá vločka snehu z neba na zem. Proti čomu neustále vo svojom živote bojuješ? Čo odmietaš prijať? Tvoj neustály boj je pre teba veľmi vyčerpávajúci. Aj tak bojom nič nezmeníš. Iba sa vysilíš. Určite by bolo lepšie veci prijať také, aké sú. Bez odporu. To je bod liečenia. Liečenia situácie aj teba. Popros o to, aby do tvojho neprijatia prúdilo silné žiarivé svetlo. Cítiš to? Už sa tak deje. Je čas zmien. A ty si ich súčasťou. Ďakujem ti, že si odo mňa prijala tento dar.